Ja sa teším, že sa Svet neziskovek rozhodol organizovať takéto inšpiratívne stretnutia fundraiserov, fundraiseriek, líderiek. A teším sa, že sme spojili spolu sily so Slovenským centrom fundraisingu a že môžeme takéto podujatie priniesť aj českému prostrediu a do Prahy. A ten dopyt, rýchlo vypredaná konferencia, to len poukazuje, že tu je potom hlad. Užívam si hlavne stretnutia, networking, inšpiratívne workshopy alebo masterclassy, takže si najväčšia pridaná hodnota nie je len tá skúsenosť, ktorá sa tu zdieľa, ale hlavne tie stretnutia a utužovanie vzťahov. Ja by som vás rád všetkých pozval, aby ste sem prišli na budúce, lebo je to vynikajúca príležitosť, ako načerpať inšpiráciu z fundraisingu, z líderstva, z riadenia tímov, z komunikácie, z budovania vzťahov. A nie len, že tu sa naučíte nové veci, ale zároveň spoznáte veľmi inšpiratívnych a zaujímavých ľudí a utužíte alebo vybudujete si nové vzťahy, ktoré sú také dôležité. A hlavne asi jedno z najvýznamnejších alebo najdôležitejších je to povzbudenie. Mnohí fundraiserky pracujú ako sami ľudia v organizáciách, ktorí majú proste na starosť všetko. A tu sa stretnete s podobnými ľuďmi, ktorí majú podobné výzvy. A keď si ich navzájom pozdieľate, tak vás to povzbudí.